Pro vás musela být obrovská rána, když vám řekli, že Samko je nemocný. Musel hnedka putovat do Bratislavy, kde podstoupil náročnou operaci. Vy ste zmínila, že oni ho ale nejprve nechtěli operovat, že? Áno, primár povedal, že nie úplne si trúfne ísť na operáciu a teda jeden sa našiel a podstúpil to Samko. Pokud by se ten lékař nenašel, jaká byla varianta B? Žiadna. Tie prvé prognozy boli také, že Samko bude ležiak, nebude vedieť rozprávať, chodiť, nebude vnímať. A naozaj ten prvý rok bol aj náročný a bol v polohe ležmo skoro celý ten rok. Měli jste třeba někdy myšlenky na to, že Samka necháte v ústavu a pořídíte si zdravé děťátko? Určite človeka to napadlo, že veci by boli asi jednoduchšie, ale ja si myslím, že my sme s manželkou natoľko silní a že keď nám toto povedali, tak vlastne sme sa len pozreli na seba a vedeli sme, že ideme ďalej. Vy jste zmínili, že se chystáte na experimentální léčba, která byla schválena. Jedná sa o takú inovatívnu, neinvazívnu liečebnú metódu, kde pomocou takých rotujúcich elektromagnetických polí sa napravujú narušené tkanivá a vytvárajú nové mozgové prepojenia. Je to niečo, čo v nás vzbudilo veľkú nádej. Dobrý den, vítám vás v dalším díle Priority podcastu a historicky tady vítám první rodinu ze Slovenska. Dobrý den. Ahojte. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. Já děkuji. A naší hlavní hvězdou tady je malý Samko, který dává ty nejkrásnější obětí, ale zároveň bohužel Samko má Smith-Lemli-Opitz syndrom, ve zkratce SLOL. Tak já bych našim posluchačům nejprve tedy představila tento syndrom a pak vám předám slovo. Smith-Lemli-Opitz je syndrom, vzácná genetická porucha metabolismu. Tato porucha je způsobena mutací genu, který ovlivňuje tvorbu cholesterolu. Nedostatek cholesterolu vede k mnoha vývojovým vadám. S nimi jsou spojeny srdeční vady, neurologické problémy a mnoho dalších. Přestože je tento syndrom vzácný a vyskytuje se u jednoho z 20 000 dětí, nejčastější je právě u nás ve střední Evropě. Právě tady totiž máme největší výskyt nosičů. Oba rodiče musí být nosiči této genetické mutace a následně je šance, že to bude mít i potomek, to je 25%. Což se stalo tedy i ve vašem případě. Je to tak? Áno, je to pravda. Samko sa narodil predčasne, o mesiac skôr, s tým, že priebeh tehotenstva bol úplne v poriadku a až v porodnici po porode nám teda povedali, že je tam viacero takých polystigmatizácií a že vidia nejaké veci, ktoré by mohli nasvedčovať tomu, že sa bude jednať o nejaký syndrom. On se narodil ale tedy v 8. měsíci, že? Mm-hmm. Takže... A vy jste ale si mysleli, že budete mít zdravé miminko. Průběh těhotenství byl naprosto v pořádku. Áno. Vy ste rodila císarským řezem? Nie, prirodzene som rodila. Takže my sme očakávali, že si vo vajíčku zoberieme z porodnice zdravé dieťatko a vlastne tesne po porode sme začali zisťovať, čo tam všetko bude. Oni vám řekli u Samka, když se narodil, tak vám v nemocnici řekli, že to máte nechat. Což se často stává, což je pro mě pochopitelné, ale oni vám samozřejmě, oni to mysleli dobře. Vy ste přemýšleli třeba nad tím? Pamätám si, keď sme na izbe sedeli po pôrode a teda nám povedali, že ak sa Samko dožije rána, že môžeme prísť sa na ňo pozrieť. Tak asi 4 alebo 5 hodín sme len sedeli na posteli a nikto nič nehovoril. Oni vám teda řekli, že je šance, že se mlne dožije rána. Už na pôrodnej sále. A pre mňa bolo ťažké to, že oni ho držali, ako keby nám ho nechceli ani ukázať. Že ja som nezašívali a menovali diagnózy, ale ja som len čakala na to, kým mi ho vlastne dajú. Že stále oni čakali, že povieme a že budeme súhlasiť s tým, že že ho dáme preč. A my sme čakali na to, kedy nám ho dajú do ruka. Tam v tej miestnosti bolo hrobové ticho. Samko neplakal, my sme si hneď s Jankou všimli, že má širší koreň nosa, že má nadpočetné prsty na rukách, na nohách sme nevideli, tam má zrastené tiež nadpočetné a ako tie myšlienky boli neskutočné. Bolo veľmi ťažké. Kde to bylo, když ste poprvé videli?
Když ste sa poprvé pochovali? Moja predstava bola, že sa prisaje náprstník a že to bude krásne a nakoniec zistila, že vlastne sa nemôže, lebo nemá sací reflex. Že sa to nedá. Plakať neplakal. Už len zobrať si ho do rúk bolo nesmierne ťažké, lebo bol v inkubátore. My sme ho mohli naozaj len chytať rúčku mu a istú dobu vôbec si ho nemôcť ani držať v náručí. Pro vás musela být obrovská rána, když vám řekli, že Samko je nemocný. Pamatujete si, jak jste na to reagovali, jaké to pro vás bylo? Nebo jste byli v šoku, protože on musel velmi krátce po porodu podstoupit operaci, že? No, tak ten prvotný šok bol už na tej porodnej sále, kedy vlastne v čase, kedy mňa zašívali, nám začali menovať všetko, čo vidia, že nie je v poriadku a že nás budú musieť presunúť do Bratislavy na ďalšiu genetickú diagnostiku a pravdepodobne, že tam bude niečo musieť aj akutne sa riešiť. On takhle jako malinké nedonešené miminko musel hnedka putovat do Bratislavy, kde podstoupil náročnou operaci. Vy jste zmínila, že oni ho ale nejprve nechtěli operovat, že? Áno, keď sme tam prišli, tak on dosť schudol po porode a mal pod 2 kila. Takže pán primár povedal, že on neúplne si trúfne ísť na operáciu, ktorá by vlastne mohla znamenať, že to nemusí zvládnuť. Tak sme čakali na ich vyjadrenie na konzílium, či niektorý z operátorov sa nájde, kto by ho operoval a zvládol to aj v takýchto podmienkach. A teda jeden sa našiel a podstúpil to Samko a vďaka tomu má výborné teraz pooperačné stavy. Takže. Kdyby se ten lékař nenašel, tak jaká byla varianta B? Žiadna. Tam by nám vlastne už nevedeli pomôcť. V čase, kedy sme ani nevedeli, že čo mu je, ale už vtedy bojoval o tú základnú vec a to je jeho život. A teda sme nevedeli, že čo nás čaká, čo jeho čaká. A naozaj sme verili, že sa niekto nájde, kto nám s týmto pomôže. Když se probudil po té operaci, povídejte, jaké to bylo. Mňa v tom čase pripravovali na to, že to nebude príjemný pohľad na vlastné dieťatko, kedy bude mať rozrezaný celý hrudník a uvidíme ho naozaj so všetkými telesnými tekutinami vytekajúcimi z neho. Koľko má za sebou operací malý Samko? O úplných narkozách má 4 operácie, plus ešte mal nejaké stomatologické zákroky. Ale teda tie ťažké boli 4. Vám lékaři řekli k této diagnóze, protože samozřejmě v dnešní době internetu, já jsem si jistá i vzhledem k vašim znalostem a velmi bohatým, tak vy jste si všechno dohledávala sama. Ale jak vás na to lékaři připravovali? Jaká vás čeká budoucnost? Co vám řekli? Tak tie prvé prognozy boli také, že Samko bude ležiak, že nebude vedieť rozprávať, chodiť, nebude vnímať. A naozaj ten prvý rok bol aj náročný a bol v polohe ležmo skoro celý ten rok, pretože absolvoval tie operácie, mal tie pruhy na obidvoch stranách. Tým pádom bol tak prikovaný ako keby, ale postupne sa to začalo zlepšovať a Samko si sadol, Samko dokáže byť na 4, vie sa postaviť, vie chodiť za ruky. Samko dělá obrovský progres, je skvělý, je verbální, takže teďka vás ještě čeká další cesta, že? Kvůli tomu tady také jsme, aby jsme o ní mluvili. Vy jste zmínili, že se chystáte na vy budete takový průkopníci. Já si myslím, že především pro lidi právě, kteří o tom nevědí, tak byla experimentální léčba, která byla schválena a vy se na ní teďka chystáte. Ale my na ní potřebujeme vybrat ještě finanční prostředky, abyste mohli odletět. Můžete nám prosím vás znovu představit tu léčbu? Jedná sa o takú inovatívnu, neinvazívnu liečebnú metódu, kde pomocou takých rotujúcich elektromagnetických polí
sa um, ako keby napravajú narušené tkanivá a vytvárajú nové mozgové prepojenia priamo v mozgu. Čiže je to práca s mozgom, je to veľmi podobný prístroj ako magnetická rezonancia. A vynájdený bol v Indii, ale bol tam tým lekárov z Mexika a presunuli to vlastne celé do Mexika, do Monterey, kde sú 2 tieto prístroje a tam sa špecializujú práve takýmto detičkám. Je to niečo, čo v nás vzbudilo veľkú nádej, že sa mu dá pomôcť a že aj s takouto diagnózou sa dajú vytvoriť a napraviť práve tie vady, ktoré má a posunúť ho ďalej. By tu naozaj v budúcnosti sedel úplne iný chlapec. Takže my máme v tom obrovskú nádej a keď jeho stav posúdili a dlho sme čakali na to, že či bude vhodný pacient a keď nám zavolali, že to môže podstúpiť a že je veľmi veľké možnosti jeho zlepšenia, tak to bola pre nás úplne nádej, že urobíme všetko preto, aby tam mohol ísť. Pokud se nám podaří, a já věřím, že se nám podaří, protože, jak jsem zmínila, my jsme schopni otevřít ty naše chladná česká, ale velkorysá srdce, aby jsme pomohli této sympatické rodině, aby odletěli do Mexika. Tak co vás tam čeká? Vy tam budete měsíc. Áno, 28 dní je tá liečba, ale predchádzajú tomu ešte vyšetrenia, magnetickú rezonanciu, ktorú si budú robiť sami krvné odbery a tiež tak ako keby zisťovanie jeho kognitívnych funkcií, že čo zvládne, čo nie, pred tým samotným treatmentom a vlastne po 28 dňoch sa to bude opakovať znova. Čiže dokopy by to malo byť 30-32 dní, ktoré tam budeme a ja verím, že sa to podarí. A mal by absolvovať 3 tie liečebné cykly a jeden je tej dĺžke tých 32 dní a v celkovej sume tých 165 000 eur. 165 000 eur. A do konca septembra potrebujeme splatiť ten prvý liečebný cyklus vo výške 55 000. Jaké sú vaše největší obavy z budoucnosti? Asi mám strach, čo bude, keby tu nie sme my. A či to celé zvládne. A veľmi by som si prijala, aby bol samostatný a aby bol šťastný. Za mňa asi situácia, ktorá keby nastala, že nebudeme vedieť Sámkovi pomôcť. A toho sa asi bojím najviac. Já vám děkuji za dnešní rozhovor, který byl velmi náročný. A já bych ještě jednou chtěla poprosit a zmínit naši sbírku, protože chcem pomoct Sámkovi, jeho rodině. Chceli by sme veľmi pekne poprosiť o to, aby sa podarilo absolvovať tie liečebné cykly Sámkovi v tom Mexiku, pretože je to veľká nádej pre neho a môže naozaj posunúť tie svoje limity úplne na inú úroveň a môže byť samostatnejší a šťastnejší. Takže ja verím, že sa to podarí a že aj vďaka vám bude táto výzva naplnená. Ďakujem.